Priatelia, ahojte, zdraví a sfero. Dnes by som vám rád niečo porozprával o tom, akým spôsobom ukladám a archivujem dáta. Začal by som teda rovno s tým, že môjim primárnym pracovným nástrojom je MacBook 13, ktorá má už pomerne toho veľa za sebou. Má interný 250 alebo 256 gigový disk, konkrétne SSDčko, a má teda už niečo za tie roky nabehané. A samozrejme, ak pracujete s videom alebo s fotkami, nedaj Bože, fotíte do RAWka a máte tých dát naozaj veľa, tak jasné, že s takouto internou kapacitou sa nedá veľmi počítať. Ja ju rozširujem takýmto sandiskom 256 a tam si vlastne ukladám nejaké dáta. Odtiaľ to potom zálohujem na 3-terový Time Machine. Takýmto spôsobom mám poriešené to backupovanie a rozšírenú nejakú tú kapacitu. Samozrejme, toto nie je úplne že ideálne riešenie, ktoré do budúcna určite nahradím nejakým zariadením s vyššou diskovou kapacitou. Taký druhý scenár, kedy potrebujem mať so sebou väčší diskový priestor, je keď idem niekam na niekoľko dní, či už natáčať alebo fotiť, no a vtedy by sa tá kapacita hodila výrazne vyššia. A to z toho dôvodu, že predsa len keď už máte v dnešnej dobe nejakú kameru, ktorá točí 4K, ak beriete so sebou drona, nejakú action kamerku, tak množstvo tých dát, napríklad za týždeň, sa naozaj že nazberá. Tie dáta musíte nejakým spôsobom niekde ukladať. Tých možností, ako to môžete riešiť, je viacero. Buď ešte môžete ísť tradičnou cestou, že si kúpite niečo, čo sa pripája cez kábel, alebo máte nejaký bezdrôtový storage a viete to tam vlastne zabehu nejakým spôsobom kopírovať. Ja som ešte stále zastanca takých tých tradičných externých diskov. Za tie roky som si prešiel viacerými a veľa z nich už bolo nejakým spôsobom zlikvidovaných. Jednu dobu som sa spoliehal na tom, že chcem disk kúpiť tak, ako je. To znamená, že box, jeho radič, to akým spôsobom sa pripája, aj to, kde sa tie dáta ukladajú, sú od spoľahlivého výrobcu, ktorý to naozaj zostavil, že je veľmi dobré a je to rýchle a je to funkčné. Častokrát sa stáva, že tí výrobcovia k tomu pridávajú nejaký backupovací soft alebo dávajú vám nejakú záruku v prípade poškodenia toho disku. Toto sú za mňa už také veci, ktoré ja až tak k svojmu životu nepotrebujem. Nie som profesionálny fotograf, ani profesionálny filmár. Toto sú moje voľnočasové aktivity. Čiže ak nejakej tej stráte dát prišlo na týchto externých zariadeniach, tak ma to asi až toľko nebude bolieť. Ale musím povedať, že nech som za tie roky vystriedal čokoľvek, aj si zaklopať, tak nebol s tým nikdy nejaký problém alebo nič sa mi nepošahol. Pomerne aktívne, jeden z tých posledných diskov, ktorý som používal, som si poskladal sám. Bola to tiež nejaká viac menej no-name-ová značka a vo vnútri je 240 Intel SSDčko, ktoré tam už je možno 6 rokov a funguje naozaj že spoľahlivo a podľa testov má toho ešte z pohľadu životnosti veľa pred sebou. Čo ma ale brzdilo, tak bolo to USBčko, pretože tu je len dvojková verzia. Opäť som pár večerov strávil s tým, že idem si kúpiť nejakú novú hračku a novú vychytávku a pozeral som sa teda, ako vyzerá ten súčasný svet. Pozeral som si niekoľko videí, dajú sa nájsť krásne externé rôzne zariadenia optimalizované pre filmárov, pre fotografov, pripojiteľné cez všetko možné od nejakého bezdrôtového nasadenia po USB-Cčko. To spektrum je veľmi široké, ale vo finále po niekoľkých recenziách som sa opäť rozhodol ísť vlastnou cestou. A toto je práve ten tip, ktorý vám chcem dať dnes, že za relatívne malý peniaz sa dá postaviť, aj keď teda postaviť ako postaviť, celkom zaujímavé diskové riešenie. Western Digital vyrába túto Blue edíciu, ktorá je úplne že entry level, úplne vlastne to najlacnejšie, čo sa vo svete SSD diskov dá kúpiť. Oni tú radu uviedli niekedy v 2018, čiže už má nejakú dobu za sebou. Toto je 1-terové SSDčko. Keby mi niekto ešte pred pár rokmi povedal, že budem mať terové SSDčko, tak by som povedal, že fú, však
nekradnem alebo čo. Tak celkom naslepo som k tomu dokúpil takýto box alebo rámček, alebo ako to zvyknete vy nazývať. Vlastne je to veľmi jednoduché riešenie. Za mňa jedinou podmienkou bolo, aby to USBčko bolo up to date a aby to bolo veľmi jednoduché a podľa možnosti nejakým spôsobom aj odolné. Ak sa na to pozrieme, tak tento disk stál nejakých 85 eur, tento rámček stál 10 alebo 15 eur, čiže za nejakých 110 eur alebo za 120 eur, nedaj Bože, máte veľmi pekné a veľmi rýchle riešenie. Keď to dáte celé dokopy, tak to vyzerá nejako takto. Čo sa mne na tom boxe páči, tak je takýto gumený obal, ja to skúsim dať dole, v ktorom táto plastová vec s imitáciou karbónu je. Ten gumený obal má ešte tak vystúžené tie rohy. Môžete vidieť, že je to také vypuklejšie. Je to naozaj že mega ľahučké a mega prenosné. Jasné, že v dnešnej dobe si môžete kúpiť zariadenie s rovnakou kapacitou, ktoré je, dajme tomu, že tretinové od tohoto, ale samozrejme aj to cenou budete niekde inde. Ja sa priznám, že nie som veľmi fanúši nejakých low-costových riešení a technológií, priamo naopak mám k tomu častokrát odpor. Toto mi prišlo ako veľmi dobrý pomer cena-výkon, pretože prečítal som si niekoľko recenzií práve na to VDčko. Tie výsledky sú tam pomerne dobré. Čo sa týka aj rýchlosti čítania, aj rýchlosti zápisu, ale veľmi podstatná je vlastne tá životnosť. Western Digital vlastne dáva na to 5-ročnú záruku. Už si ani presne nepamätám, koľkokrát by som to musel celé prepísať, ale ak som to potom kalkuloval, tak každý deň počas najbližších 5 rokov by som musel zapísať tam nejakých 100 GB dát, aby som vlastne ten 3D NAND opotreboval a vypísal. Čiže z toho, akým spôsobom to používam a že to vlastne párkrát do roka niekam so sebou zoberiem a že tam nakopírujem všetky tie dáta z tých deviceov od dronu cez akčnú kameru, po fotoaparát, diktafón, na ktorý nahrávam, a tak ten disk sa vlastne väčšinu roka bude aj tak nudiť. Zároveň si myslím, že pri tej rýchlosti čítania, ale aj zápisu je to super riešenie napríklad na doma, ak hľadáte nejaký malý a šikovný disk na takéto domáce zálohovanie, či už na Macu cez Time Machine alebo na Windows a Linuxe cez nejaké ďalšie aplikácie. Zároveň ten disk by som určite odporučil aj do starších a pomalejších notebookov alebo PC-čiek. Myslím si, že tomu systému to veľmi môže pomôcť a za relatívne nízku sumu viete vlastne predĺžiť život tým vašim domácim miláčikom. Tak toto je odo mňa také krátke odporúčanie, ako si môžete dať dokopy veľmi pekné riešenie na ukladanie vašich dát. Ak by vás táto téma zaujímala, určite veľmi rád porozprávam o tom, ako mám riešené nejaké násko dlhodobejšiu archiváciu dát, ako funguje Time Machine a podobné veci. Čiže ak vás niečo z toho zaujíma, určite sa pýtajte v komentároch, prípadne kľudne mi tam nechajte odkaz, ako vlastne s takýmito dátami pracujete vy, a určite nezabudnite dať like, subscribe a nechať teda nejaký ten komentár. Budem veľmi rád, teším sa na vás. Čaute.